have 64-bit encryption. Máte tam ako to 64-bitové kódovanie. Yeah? So you have 64-bit encryption here in the Bhagavad Gita. Takže máte to 64 ako hláskové kódovanie tu na tej Bhagavad Gita. So this coding are the last two chapters from instructions of the Gita 1865-66. Takže toto kodovanie sú posledné dve, máš tu verses. Posledné dva verše z Gity, vlastne ktoré tam sú. This is Manmana Bhava Mad Bhakto Madhyadi Mam Namaskuru Mam Eva Shati Satyante Pradijane Priyosime. Always think about me, become my devotee. Vždy na mňa myslí, stá sa môjim oddaným. Worship me, offer your obeisances unto me. Uctievaj ma a udávaj mi poklony. And you will definitely, I promise you, you will definitely achieve me. Ja ti garantujem, že ty ma určite dosiahneš. Why? Because you're my friend. Prečo? Pretože ty si môj priateľ. Priyosi, you're priya, you're very dear to me. Si prijat, ty si mi veľmi drahý. Do you have this word? Priyatel, priyatni? Priyatel, priya, so same, priya. Priya je podobné ako priateľ. And then sarvadharmam parityaja mam ekam sharanam raja aham tvam sarvapapayyo mokshayishyami ma sucha. So these two verses, surrender unto me and ma sucha. Don't worry. Ešte dva verše, odovzdaj sa mi a ma sucha, nerob si starosti. These are the keys to the Gita. Toto je ten kľúč, to je kľúč v tej Gite. So we are fortunate to discuss these 6 chapters, to start discussing these middle 6 chapters. Takže my sme šťastní, že môžeme začať diskutovať týchto prostredných 6 kapitol. 7.1 is a verse that Prabhupada has the most lectures on. 7.1 je verš, na ktorý má Prabhupada najviac lekcií. Prabhupada has given a lot, about 30 lectures on this verse. Prabhupada mal veľa, asi tak 30 lekcií na tento verš. First we will sing. Ale najprv si zaspievame. Jai Radha Madhava Kunja Vihari Jai Radha Madhava Kunja Vihari Patijana Vallabha Girivaradhari Patijana Vallabha Yashodanandana
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Jaya Gaurani Jai, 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 Jaya Krishna Balaram, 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 Jaya Radha Shama Sundar Radha Shama Sundar Radha, Jaya Radha Shama Sundar Radha Shama Sundar Radha, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Shila Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Shila Prabhupada, Jaya Vishnupada, Ramamsa Pariva, Dikatera Stotra Sita Sri Srimati Gandhi Goswami, Abhay Charanavindra Bhaktivedanta Swami Shila Prabhupada ki, Jaya Shri Vaishnavendra ki, Jaya Shankarat Srimad Bhagavad Gita ki, Jaya Go Brahmanande, all glories to their Samuel devotees, all glories to their Samuel devotees, all glories to their Samuel devotees, Jai Shri Shri Guru Guru Jai Shila Prabhupada ki. Who can understand English? Sophia, are you online? Do you have internet connection? Yes. Could you please make a list of everybody and send me? Potrzebujesz pozwolić na to. Yeah. Okay. First, I wanted to share some of the favorite descriptions from the Gita Mahatmya. Najprv chcem s vami sa podeliť o nejaké známe popisy z Gita Mahatmy. You may already know these descriptions, some of them. Možno už poznáte popisy, aspoň niektoré z nich. There are several Gita Mahatmyas. Je viacej tých Gita Mahatmy. We have one Gita Mahatmya in the introduction. Jedna Gita Mahatmya je v úvode. By Shankaracharya. Shankaracharyu. I think it's not mentioned it's from Shankaracharya, but it's from Shankaracharya, these verses. Myslím, že tu nie je spomenuté, že to je od Shankaracharyu, ale tieto verše sú od neho. Then we have famous Gita Mahatmya from the Padma Purana.
Potom máme známu Gita Mahatmu z Padma Purány. And there's also one Vaishnavya Tantra Sara. Úplne tiež jedna Vaishnavya Tantra Sara. And there it says Tam sa hovorí, that if you study the Gita, že ak študujete Gitu, then your heart is purified, vaše srdce sa očistí, and then the 18 chapters are like 18 steps on the ladder. a tých 18 kapitol je ako tých 18 priečok na rebríku. And so by studying the Gita, Štúdiom Gity, then all the other yogas outside of bhakti become just ridiculous to you. sa všetky tie ostatné jogy mimo bhakti stávajú zanedbateľné. So you become so powerful. Takže sa stávate takým mocným. If you study the Gita, it's verse 20. If you study the Gita on some Vishnu holidays like Ekadashi, Verš 20 hovorí, že keď študujete Gitu na nejaké ako Višnové prázdniny, ako napríklad Ekadashi, you will never be defeated by enemies. nikdy nebudete porazení nepriateľmi. And of course, who are our main enemies? Samozrejme, to sú našimi hlavnými nepriateľmi. Yes, thank you. I was hoping nobody would start pointing finger. Chtíčkam ti dosiahnem. And if you take the Gita and you make a respectful gift of the Gita, Keď zoberiete Gitu a z úctou niekomu dáte, you will have a loving spouse. budete mať lásky plné Manželku. manželstvo. Either or. And if you worship the Gita, A keď uctievate Gitu, and so this is verse 29. If you worship the Gita, to je verš 29, keď ju uctievate, then black tantra will not work on you. tak čierna tantra na vás nebude fungovať. And if you speak from the Gita, A keď hovoríte z Gity, then no gifts of food, no presents will drag you down. tak potom ako no gifts of food. No, because you know, if you eat something, you are taking some karma. Aha. So then you will be unafflicted. You will not be influenced. Tak nebudete obmedzení žiadnou tou karmou, ktorú príjmate z toho jedla. There's no karma in prasada. Yeah, no karma. Ale prasada nie je žiadna karma. Tak či tak. Maybe you can, put more ghee than or something. Možno, že tam potom môžete ako viacej ghee, ale But the best blessing is in verse 43. a najlepšie to požehnanie vo verši 43. Yatra gita vicharascha pathanam padanam tatha modate tatra Sri Krishna Bhagavan radaya saha. So wherever, in every place where Gita is studied, Takže kdekoľvek na hoci ktorom mieste, kde je Gita študovaná, or where it is discussed or taught, alebo je diskutovaná alebo učená, there with supreme ecstasy tam s najvyššou blaženosťou and very mercifully a veľmi milostivo are present Krishna and Radha. sú prítomní Krišna a Radha. If you study Bhagavad Gita, Krishna and Radha are present. Takže keď študujete Bhagavad Gitu, Krišna a Radha sú prítomní. I think this is a nice blessing. Myslím, že toto je pekné požehnanie. Okay. And for chapter 7 in Padma Purana, you also have a very interesting story. A v tej kapitole 7 v Padma Purane je tiež jeden veľmi zaujímavý príbeh. So Padma Purana gives stories for each chapter. Takže Padma Purana dáva príbehy o každej kapitole. This is Lord Shiva speaking to his wife Parvati. A to rozpráva pán Shiva k svojej žene Parvati. Okay, he says, regarding chapter 7, there was one Brahmana named Shankukarna.
Takže čo sa týka, hovorí, ako čo sa týka tej 7. kapitoly, bol jeden brahmana, ktorý sa nazýval Shankukarna. Shankukarna literally means who has ears like conch shells. Shankukarna doslova znamená, že to má uši ako lastúry. Maybe not, but that was his name. Možno, že nie, ale aspoň to bolo jeho meno. You know, like we have some names, Leo, doesn't necessarily mean that the person is like a lion. Ako je nejaké meno ako napríklad Leo, ale to neznamená, že tá osoba ako musí byť ako lev. So he was a brahmana. Takže on bol brahmanom. He was living in Patalipur. Býval v Patalipure. And he became a very successful businessman. Stal veľmi úspešným biznismenom. Kings were eating in his house. Kráľovia jedávali v jeho dome. But he would never perform any auspicious ritual or sacrifice. Ale on nikdy nevykonal žiadne priaznivé rituály alebo obete. He would not give charity and he would not do any spiritual activity. On nikdy nerobil dobročinnosť alebo nejaké duchovné činnosti. So once he was traveling to marry a fourth wife. Takže raz on cestoval, aby vlastne si he's going to marry. Yes. Aby si on zobral štvrtú ženu. And on the way he was bitten by a snake. A na tej ceste on bol uštípnutý hadom. And his sons were trying to revive him. A jeho synovia sa ho snažili prebrať do živy. First of all, because he had a lot of wealth, but he hid it somewhere. They didn't know where. Hlavne pretože on má veľa bohatstva, ale on ho niekde skrýl a oni nevedeli kde. But he just died. Ale on proste len zomrel. He died and he became Preta Sarpa, or Sarpa Preta. He became a snake. A snake who was a very intelligent snake, and he was protecting his gold, which he hid, and jewels. A on potom v tom ďalšom živote sa stal hadom, veľmi inteligentným hadom, a on ochraňoval to bohatstvo, ktoré ukryl. Sounds intelligent, maybe hard. And then he thought that my sons will perform some special ritual and I will become free. A potom on si myslel, že jeho synovia vykonajú nejaký špeciálny rituál a jeho to oslobodí. But his sons were just lying down and just, watching TV and doing nothing. Ale jeho synovia ležali a sa televízor alebo to boli nič. Whatever was the equivalent. Maybe also TV. Ale neviem, čo tam bolo proste namiesto tej televízie vtedy. So then he came in a dream to these sons. Vlastne zjavil vo sne týmto synom. And he says, look for the treasure. I left a great treasure for you. A povedal im, že pozrite sa po tom bohatstve, ja som vám nechal veľké bohatstvo. So one son started digging around the house. A jeden syn potom začal kopať okolo domu. He was digging and couldn't find anything. Kopal a nič nemohol nájsť. Finally, he found a snake opening, a snake hole. A nakoniec on našiel tú hadiu noru. And this huge snake came out and said, "What are you doing here?" Potom odtiaľ vyšiel ten veľký had a povedal, čo ty tu robíš? And he said, I'm looking for the treasure of the father. A povedal, ja pozerám sa po tom poklade toho môjho otca. And he said, "Now you remember about your father? A teraz si spomínaš na toho svojho otca? So many years you didn't do any sacrifice for your father. Toľko rokov ty si nerobil žiadnu obeť pre svojho otca. And now you're looking for the treasure of your father. A teraz ty hľadáš ten poklad svojho otca? What should I do? What should I do?" Čo mám robiť? Čo mám robiť? He said, "You should find a brahmana who knows chapter 7 of the Gita." Ty si mal nájsť brahmanu, ktorý pozná 7. kapitolu z Gity. And invite him and hear the 7th chapter. A pozvať ho a načúvať 7. kapitolu. And feed him very nicely. A nakrmiť ho veľmi pekne. And I will be completely relieved of all my sins. A ja budem úplne oslobodený od všetkých mojich hriechov. So they went around and they asked him, "Prabhuji, do you know chapter 7? Do you know chapter 7? And then they found one.
Takže on tam potom išiel po okolí a pýtal sa Prabhuji, poznáš kapitolu 7, poznáš 7 kapitolu a potom niekoho našli. And then, so he recited this chapter 7. Tá osoba recitovala tú 7 kapitolu. And this Sarpaprata, this huge snake, became liberated. Sarpaprata, tento veľký had, sa stal oslobodeným. And the sons, they became so inspired that they also learned chapter 7. A tí synovia boli natoľko inšpirovaní, že tie sa naučili tú 7 kapitolu. And they built, with the jewels they found, they built many temples. S tým pokladom, ktorý našli, tak oni vybudovali veľa chrámov. And by chanting chapter 7, very quickly they went to Krishna. A spievanie 7. kapitoly veľmi rýchlo sa vrátili ku Krišnovi. And Lord Shiva says, everybody who hears this story Pán Shiva povedal, každý, kto načúva k tomuto príbehu, is free from all sins. je oslobodený od všetkých hriechov. So here we can also stop, right? Môžeme skončiť. Done. Je to vyriešené. So at any rate, you can see that every chapter has special power. Môžete vidieť, že každá kapitola má špeciálnu moc. And this chapter is so powerful, it can liberate all the ancestors. A táto kapitola je taká mocná, že môže oslobodiť všetkých predkov. I remember I just became a devotee. Spomínam, že som sa stal oddaný práve. And my grandmother died. A moja stárka zomrela. And then my father said, so will you come to visit her and send her, tomb in the cemetery, grave? Som povedal, že či on príde navštíviť tu je hrobku na cintoríne. So I remember, oh yes, chapter 7, it helps the... Of course he was pious. Yes, okay, I said, I'll come. So we came with him to the cemetery. A potom spomenul, že 7. kapitola tu napomáha, samozrejme ona bola aj zbožná. And I just read chapter 7, Sanskrit and translation. A potom som prišiel na ten cintorín a prečítal som 7. kapitolu, ten sanskrit a preklad. And the father was listening very carefully. A ten otec veľmi pozorne načúval. And then he thought, this is a very powerful ritual. Povedal, že toto je veľmi mocný rituál. I think this is very nice. Povedal, že myslím, že to je veľmi pekné. Also my mother, when she, when I joined, she had doubts, she said, are you sure Krishna is God? Takže moja mama, keď som sa pridal, tak ona mala pochybnosti. Si istý, že Krišna je Boh? I said, well, just check here. Look what he says. Pozri tu, čo on hovorí. He says, I'm the taste of water. Ja som chuťou vody hovorí. I'm the light of the sun. Ja som svetlom slnka. I'm a talent in a human being. Ja som talentom v ľudských bytostiach. I'm sound in ether. Ja som zvukom v éteri. So, how do you think? Is this person the supreme God or not? Čo si ty myslíš, že táto osoba je najvyšší Boh, alebo nie? She said, yeah, I think this is the supreme God. A povedala, áno, ja si myslím, že toto je najvyšší Boh. So, if any of your relatives have doubts, you can just read them chapter 7. Keď hociakí z vašich príbuzných majú pochybnosti, tak im môžete prečítať 7. kapitolu. So, let us chant verse 1. Tak poďme spievať prvý verš. All together. Všetci spolu. Sri Bhagavanu Vacha Maya Sarta Mana Partha Yogam Yujam Madasraya Asamshayam Samagramam Yadbhagyasya Sitatrinu. The Supreme Personality of Godhead said, now hear, O son of Pritha, how by practicing yoga in full consciousness of me, with mind attached to me, you can know me in full, free from doubt. Krišna, najvyššia boská osobnosť riekol, počuj, o syn Prity, ako ma môžeš plne spoznať, budeš vykonávať jogu, plne si ma vedomý, zmyslovania úprenov a zbavenie akýchkoľvek pochybností. This verse describes a pure devotee. Tak tento verš opisuje čistého oddaného. So the first 6 chapters describe the yoga ladder. Takže tých prvých 6 kapitol opisuje ten jogový rebríček. And they are mostly dedicated to describing the soul, spirit soul, A sú hlavne venované opisovaní duchovnej duše. and how to realize the spirit soul. A
ako realizovať túto dušu. And also they describe the gradual path through the yoga ladder. A tiež opisujú tú postupnú cestu cez tento jogový rebríček. So you have first karma kanda, Prvú máme karma kandu, then you have karma yoga, potom karma jogu, Michal or Ryan, how should we call it? Do you have that file with the yoga ladder? či máš ten súbor s tým jogovým rebríčkom. Somewhere. Maybe I can send it to you and you can put it somewhere. Okay, I can print it and bring it next time. Yeah, and also on your website or Facebook so that devotees can see. Yeah? Okay. So, karma yoga, jnana yoga, dhyana yoga, Čiže tieto jogy and then bhakti yoga. a nakoniec bhakti yoga. And why we need to study them? A prečo my potrebujeme ich študovať? For me, this was a big transformation when I studied the first 6 chapters. Pre mňa toto bola veľká premena, keď som študoval prvých 6 kapitol. Before that, I was a devotee for like 2 or 3 years, Predtým som bol oddaný už 2-3 roky and very often devotees have such a period. I had a period that I felt that, okay, material life is, I don't want material life. a veľmi často oddaní majú také obdobie, alebo ja som mal také obdobie, že dobre, materiálny život, to ja už nechcem. And after 2 or 3 years, I finally realized I'm not a pure devotee. A po 2 rokoch som nakoniec realizoval, že nie som čistým oddaným. I'm not a perfect mystic, Nie som dokonalým mystikom. unfortunately. Na nešťastie. And so what to do? Takže čo robiť? You know, I felt myself like in a, you know, like a cosmonaut in a space, you know, like floating in vacuum, you know. Ja som sa cítil ako taký kozmonaut vo vesmíre, ako plávajúc vo vákuum. You know, pure devotion is some far away there, Tá čistá oddanosť je tam niekde ďaleko and material life is somewhere back. a materiálny život je niekde späť. And where I am, A kde som ja? I don't know. Ja neviem. You know, I cannot jump to this to be you know, in devotional ecstasy, Akože nemôžem vyskakovať v tej také duchovnej extázi. and I don't want material life, A ja nechcem materialistic life. materialistický život. So I feel like, you know, like in vacuum. Takže ja som sa cítil ako vo vzduchoprázdne. And this was, I was very eager to study Bhakti Shastri. Ja som bol veľmi dýchtivý študovať Bhakti Shastri. And I thought, how can I go to Vrindavan? It's, you know, for 3 months, it's 4 months. A som rozmýšľal, jak sa môže dostať do Vrindavanu, to je tam trvá 3-4 mesiace. And then Purnachandra Maharaj, he came to a nearby city, A potom Purnachandra Maharaj prišiel nedaleko mesta. Kaunas. It was in Lithuania. We had BBT in Lithuania. A bolo to v Litva? Litve. And so my temple president came to me and he said, Adi Purusha, Prabhu, can I ask you, can you please go to Kaunas? And you know, the Sanatana Dharma, the president there, he's asking you to please come. Could you please come and translate for Purnachandra Maharaj? Bhakti Shastri, he will have Bhakti Shastri. Can you please, you know, leave your translation for, you know, a few days and go? Is it okay with you? Ja som tam vtedy robil BBT a prišiel temple prezident môj a ma poprosil mi pekne, že či môžem ísť do toho mesta, kde je Purnachandra Maharaj a prekladať tam pre neho Bhakti Shastri, či by to bolo v poriadku. I felt, yes! Kijai! Som takto cítil, že áno, áno. But I said, okay. Ale povedal som, že OK, môžem ísť. And this was a life-changing experience for me. A toto bola pre mňa skúsenosť, ktorá mi zmenila život. Because it turned out that there is a ladder, a staircase. Pretože vysvetlo, že je tam rebríček, nejaké schodište. Between there and there are steps. Medzi vlastne tam tým a tým sú tam nejaké schody. And all of a sudden I felt, oh, there's a ground under my feet. Zrazu som cítil, že je tam niečo pod tými mojimi nohami. Even a very high, you know, if you have to go to the 3rd floor, 5th floor, if you
if you don't have staircase, you cannot get there. Dokonca, keď chcete ísť napríklad na také tretie poschodie, tak tam nie je schodisko, tak sa tam nemôžete dostať. Even here, it's not so high. Dokonca aj tu nie je to až tak vysoko, But still, we have stairs. ale stále tam sú nejaké schody. And even little Gorang can come up, and Kadambini, and everybody can. Že na Kadambini alebo Orangi môžu pomaly vysoko. No problem. Bez problémov. So Krishna is very kind. He makes very big distance. He breaks it into steps. Takže Krišna je milostivý, ako tú veľmi veľkú vzdialenosť môže prekonať po tých malých krokoch. So these are the description of the yoga letter in the first 6 chapters. Takže to je popis tohto jogového rebríčku v prvých 6 kapitolách. And of course, we do not go them this path step by step in a slow way. Samozrejme, my ideme touto cestou krok po kroku, ako pomaly. If we know how to do, we can practice pure devotion immediately. Keď vieme, ako to spraviť, môžeme praktikovať čistú oddanosť okamžite. But at least our inner development Aspoň ten náš vnútorný rozvoj follows the same levels. následuje tie rovnaké úrovne. Even if we are coming up in an elevator. Dokonca keď ako ideme vo výťahu. And also, even though we are pulled, still these are the same levels. Dokonca keď sme vyťahnutí, tak stále prechádzame tými istými ako poschodiami. And bhakti contains all the other yogas. Bhakti obsahuje všetky ostatné jogy. Karma yoga means work without working. Karma yoga znamená práca bez working. Práca bez pracovania. Sounds very good, isn't it? Je to dobré, nie? Some of us like the second part. Niektorí z nás majú radi druhú časť, Some of us like the first part. niektorí tú prvú časť. But karma yoga means you combine. You work and you don't work. Karma yoga znamená, že to je skombinované. Pracujete, ale zároveň nepracujete. That's the entry level of yoga. Takže to je tá vstupná úroveň jogy. Yoga karma kaushalam. Yoga is the art of working. Yoga je umenie práce. How? Means you work and you don't work. Ako to znamená, že vy pracujete a nepracujete. So it means you do the duty, but inside you do not think that I'm a computer programmer, I'm a teacher, I'm a cook. To znamená, že vy robíte tú svoju povinnosť, ale vnútri si nemyslíte, že ja som napríklad programátor, alebo učiteľ, alebo kuchár. So inside you think that at least you think I'm a yogi, but for bhakta it's easy. Vnútri vy si myslíte aspoň, že ste yogi, ale pre Spirit bhaktu, soul. že ste duchovná duša, ale pre bhaktu je to ľahké. Bhakta thinks I am Krishna Bhakta. Bhakta myslí, že ja som Krišnov Bhakta. I am Krishna Das, Krishna Dasi. Ja som Krišna Das, Krišna Dasi. So therefore, naturally, if you do this for Krishna, Preto prirodzene, keď to robíte pre Krišnu, then you do, but you offer it to Krishna, so you're not the worker. vy konáte, ale vy to obetujete Krišnovi, takže vy nie ste tým konateľom. Prabhupada calls this labor of love. Prabhupada to nazýva ako takou prácou lásky. Or burden of love. Burden? Alebo bremeno lásky. Like, so it may be difficult, but you're happy. Takže môže to byť ťažké, ale vy ste spokojní. So one simple example is if you are carrying a briefcase, briefcase full of gold. Taký ako ľahký príklad je, že keď vy nesete kufrík so zlatom, And it's your gold. a je to vaše zlato. So the heavier it is, the happier you are. Čím je to ťažšie, tým ste vy šťastnejší. Maybe difficult, but you're happy to do this. Možno, že je to ťažké, ale ste spokojní. Also, mother caring about her child. Istá je matka, ktorá sa stará o svoje dieťa. And she's happy to do things for the child. Ona je šťastná, že môže robiť tie veci pre svoje dieťa. Another example is Vishwanath Chakravarti Thakur giving. Ďalší príklad, ktorá Vishwanath Chakravarti Thakur, Is a young man carrying his young wife. keď mladý muž nesie svoju mladú ženu, He's happy. tak on je šťastný.
She may be heavy. Ona môže byť ťažká, But he's happy. ale on je šťastný. That's Sri Vishwanath Chakravarti, 9 chapter. To hovorí Sri Vishwanath Chakravarti Thakur v 9. kapitole. So bhakti means you work, but you naturally do this out of love for Krishna. Takže bhakti znamená, že vy konáte, čo robíte, ale robíte to prirodzene z lásky ku Krišnovi. So therefore, automatically karma yoga is included. Toto prirodzene, tá karma yoga je tam zahrnutá. Means you work and you don't work. Znamená, že vy robíte, ale aj zároveň nekonáte. You work but not for yourself. Konáte, ale nie pre seba. Jnana yoga automatically is there. Jnana yoga je tam tiež automaticky. Because you know, I am not the body, I am spirit. Pretože vy viete, že nie som to telo, ja som dušou. And dhyana yoga automatically is there. Dhyana yoga je tam tiež. Because every morning you are sitting and Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Pretože každé ráno takto sedíte a čentujete. So you meditate. Takže vy meditujete. But on top of all of these other yogas, A na všetkými týmito yogami you also have priti or bhakti or love. čiže máte priti bhakti alebo lásku. So that's why bhakti yoga is the best. To je prečo bhakti yoga je najlepšou. And the middle 6 chapters are dedicated directly to bhakti yoga. A tých posledných 6 kapitol je venovaných priamo bhakti yoge. The first 6 chapters Krishna introduces very gently. A v tých prvých 6 kapitolách to Krišna opisuje veľmi tak jemne. Little by little he adds more and more bhakti. Troška po troške tam pridáva viac a viac bhakti. Middle 6 chapters directly about Krishna. A tých posledných 6 kapitol je priamo o Krišnovi. And Sri Vishwanath Chakravarti Thakur likes to quote, he has some verses that he likes to quote many times. A Sri Vishwanath Chakravarti Thakur má nejaké verše, ktoré rád cituje veľakrát. I think this is like maybe his number 4 or 5 most quoted verses. Myslím, že toto je o 4. alebo 5. najviac citovaný verš. Yat karma bhir yat tapasa gyana vairagyatasya yat yogeina dana dharmena sriyo viritayrairati sarvam mad bhakti yogena kathanchidari vansati svargapavarga madhama mad bhakto lavatenjasa. Anything that you can get by hard work, Čokoľvek, čo vy môžete získať ťažkou prácou, by austerity, odnekaním, by jnana, gyánou, by charity, dobročinnosťou, and by any other auspicious activity. hoci ako inou priaznivou činnosťou. My devotee attains easily Môj oddaný dosiahne jednoducho, if he simply wants, keď jednoducho chce. just by bhakti yoga. Je to len bhakti yoga. Be it heavenly pleasures Či už to by to boli ako tie nebeské potešenia, or liberation alebo oslobodenie, or madhama, my spiritual abode. alebo madhama, moje duchovné sídlo. Hare Krishna. Hare Krišna. Shri Bhakti Yoga ki Jai. Any questions or comments so far? Nejaké otázky k tomuto zatiaľ? So if it says my devotee, is it meant my pure devotee? That's a very good question. Takže keď sa spomína, že alebo hovorí môj oddaný, myslí sa tým čistý oddaný? To je veľmi dobrá otázka. And hopefully we will see how many chapters we will cover. If we cover 9 chapters, then we will discuss this in depth, more deeply. Takže uvidíme, koľko kapitol prejdeme. Ak sa dostaneme na 9. kapitolu, tak pôjdeme do tohto do hĺbky. It's $1 million question. Takže je to $1 milión No, otázka. not $1 million. It's a €1 trillion question. Nie, je to 3 biliónová Trillion. €3 No, €1 trillion is also not enough. Nie, trilión eur nie je dosť. What's the yearly gross domestic product of Europe? How many trillions? Aký je Like 13 trillions? ročný Ročné HDP Európy. HDP euro? Európy. Európy.
13 trillions, 20 trillions? Anyway, it's more. 13 triliónov, 20 triliónov, nie je to viac. So, Sri Vishwanath Chakravarti Thakur says that this chapter describes 6 kinds of devotees. Hovorí, že táto kapitola opisuje 6 typov oddaných. It describes 4 motivated devotees. Opisuje 4 motivovaných oddaných. By the way, how do you do you follow the German way? 1, 2, 3, or do you follow the American 1, 2? Or do you follow the German. German 1, 2. Okay. So 4 kinds. 4 types. Takže 4 typy Are motivated. sú motivovaní niečím. So this is verse 15. To je verš 15. Verse 15 is 3 motivated, and verse 30 number 4 motivated. Verš 15 sú 3 motivovaní a verš 30 sú ešte jeden ten motivovaný. 7:15 and 7:30. 7:15 Chaturvidha bhajanti mam. So 16, sorry. Je to 16. Chaturvidha bhajanti mam, Jamasukritin Arjuna. Arto, so four kinds worship me. Takže 4 ľudia ma uctievajú. Arto, suffering. Arto, trpiaci. Arthati, one who wants wealth. Artati, tí, čo sú túžiaci po bohatstve. Jigyasu is curious. Jigyasu, tí, čo sú zvedaví a hľadajú absolútnu pravdu. They typed reincarnatia and they ended up on Michal's website. Načukajú reinkarnácia a skončia na Michalovej web stránke. And then it says Bhakti Loka. They think, that's interesting, let me see. A potom je napísané Bhakti Loka, to je zaujímavé, že si to pozrieť. And so these are the 3 kinds who still have some motive from this world. To sú 3 typy, ktoré stále majú nejaký motív z tohto sveta. And then in verse 7:30 there is the 4th type, one who wants moksha, liberation. V tom verši 7.30 je ten 4. typ, ktorý chce mokšu, oslobodenie. And then 7:16 describes also one who is nishkama, free from material desires. Potom 7.16 už opisuje ten, toho, ktorý je niškáma, oslobodený od hmotných túžob. Jnani, he's a wise person. Jnani, on je múdra osoba. He wants the absolute. On chce absolútne. And Krishna says he's the best. Krišna hovorí, že on je najlepší. He doesn't have material motives, he just wants absolute truth, the absolute truth. So there are only 3 material motivated and jnani, right? You have the 4th material, verse 16 has 3 materially motivated plus jnani. But verse 30 gives the 4th materially motivated, moksha kami, one who wants moksha. He's also kind of a jnani, but he's a selfish jnani. Čiže to je vlastne verš 16, tam sú 3 motivovaní, oddaní, plus je tam ten jnani, ktorý túži po tej absolútnej pravde, a ten verš 30 je 4., ktorý je materiálne motivovaný. I think you will not have Alzheimer's. You know that every year you study after the school, every extra year you study after the school reduces Alzheimer's risk by 17%. Čiže každý rok, čo vy študujete, potom ako ste skončili školu, redukuje ten risk zácrahovej choroby o 70%. 17%. So, yes, we should study. Mali by študovať. But never had Alzheimer's. Škoda pravda, ale nikdy nemal Alzheimer. And so these are the 5, right? We have 4 motivated plus jnani, nishkama jnani. This nishkama jnani is which verse? 7:16. Toto je tých 5, máme 4. 7:16, 17, 18, 19. Bahunam janmanam ante jnanavan mam prapade. And the 4th material motivated, the selfish jnani is which verse? 7:30. 4 tých materiálnych a jedného toho vlastne ako for material motive and ones. 7:29. Jara marana mokshaya. They
And verse 1 describes pure devotee. A verš číslo 1 opisuje čistého oddaného. Because asaktamana, he is fully attached to Krishna. Asaktamana, pretože on je plne pripútaný ku Krišnovi. And he Mad Ashraya, full shelter in Krishna. Mad Ashraya, on má plné útočisko, priavolné útočisko o Krišnu. And samagram mam gyasyasi, you know me, you will know me, such a devotee will know me completely. Tento oddaný ma spozná naplno. So this is the sixth category, pure devotee. Tak to je 6 tých kategórií čistého oddaného. And Krishna Thakur says that this is the easiest path. A Krišna Thakur hovorí, že toto je najľahšou cestou. Pure devotion is the easiest path. Čistá oddanosť je najľahšia cesta. But it's most rare. Ale je taká najzriedkavejšia. So we are now trying to make it less rare. Takže my sa teraz snažíme spraviť menej zriedkavou. So we may think, okay, pure devotee, okay, he goes to Krishna and he gets everything. Takže my si môžeme sa dobrať, čistý oddaný ku Krišnovi a získava všetko. But I have material motivations maybe. Ja môžem mať materiálne motivácie možno. So Krishna Thakur says that every devotee, even with material motivations, will not remain in the material world, he will go to the spiritual world. Krišna Thakur hovorí, že každý oddaný, dokonca ten, čo môže mať materiálne motivácie, tak nedostane v hmotnom svete, ale pôjde späť do duchovného sveta. A devotee never gets a temporary success. Oddaný nikdy nezískava dočasný úspech. Because Krishna says 7:23. Krišna hovorí 7:23. Antavattu phalam tesham tasbhavat alphamedasam devan devayejo yanti madbhakto yanti mamapi. That can you please read the translation? Ľudia s nízkou inteligenciou uctievajú polobohov, no plody, ktoré získajú, sú obmedzené a pominuteľné. Tí, čo uctievajú polobohov, idú na planety polobohov, zatiaľ čo moji oddaní dosiahnu moju zvrchovanú planetu. So Krishna Thakur says that even if one has desires but turns to Krishna, then he doesn't get antavat phalam. He doesn't get a temporary result. Krishna Thakur hovorí, že dokonca keď niekto má túžby hmotné, ale sa obráti na Krišnu, tak on nezíska dočasných výsledkov. But he may not get the supreme destination like Goloka Vrindavan. On nemusí získať toho najvyššieho miesta ako je Goloka Vrindavan. He gets Salokya. Získa Salokya. You know, he just gets Vaikuntha citizenship. On získa len vajkuntské občianstvo. And he gets, you know, welfare and support and everything. He can live eternity without any trouble. Získa to bohatstvo, podporu a on tam môže väčšine žiť bez akýchkoľvek problémov. But he sees Krishna maybe during some, Janmashtami, some parade. Tam vidí Krišnu možno na Janmashtami alebo počas nejakej parády. Yeah. But those who worship Krishna with love in some rasa, then they go to, that's pure devotion, they get a higher result. Ale tí, ktorí uctievajú Krišnu s láskou v nejakej ráse, tak oni získajú, to je čistá oddanosť a oni získajú vyšší výsledok. But even those who are just in Vaikuntha, A dokonca aj tí, ktorí sú na Vajkunte, Sanatana Goswami Brihad Bhagavatamrita Sanatana Goswami hovorí Brihad Bhagavatamrite, shows in the story that they can also progress further. a tam ukazuje na príbehu, že oni tiež sa môžu ďalej pokročiť. So no loss. Takže nie je tam žiadnej straty. So would that mean that one doesn't have to be pure devotee to go to spiritual world, to Vaikunthas? I always thought that one is, even to Vaikunthas, that okay, one maybe is worshipping Narayan, but he has to be free of material desires. So this would mean that still he's materially motivated and he gets to Vaikuntha. Once, can you please also say that? Že či to teda vlastne znamená, že nemusí byť čistý oddaný na to, aby sa dostal na Vaikuntu, že ja som si teda vždy myslela, že aj na to, aby sa niekto dostal na Vaikuntu, tak nemá mať napríklad hmotné túžby. One of my friends, Ananda Chaitanya, he says that
every sinner has a future, every saint has a past. Môj priateľ Nava Chaitanya povedal, že každý hriešník má svoju minulosť a každý svetec má svoju minulosť a každý hriešník má svoju budúcnosť. And oftentimes clean rivers have muddy beginnings. A veľakrát čisté rieky majú taký ako bahnitý začiatok. So one starts somewhere. Takže osoba niekde začne. Pure devotion can take you to spiritual world in one life. Čistá oddanosť ťa môže dostať do duchovného sveta v jednom živote. Whereas, with some material motivations, it takes a long time. Když to s nejakými materiálnymi motiváciami, to môže zabrať dlhý čas. Because one just goes and enjoys here, enjoys there, and so, Že osoba ide a proste užíva si sem a tam. But we can still advance, but it takes a long time. Ale stále ako sa môže robiť pokrok, ale zoberie to viac času. But main thing, we should be a devotee. That's Vec, first. my by sme mali byť oddanými, to je ako prvé. Not free from motivation. First, be a devotee. Nie akože oslovuje o materiálnych motivácií, ale proste byť oddaný. Then, when you're devotee, then okay, you choose your speed. Potom keď ste oddaní, tak potom dobre, vy si vyberte svoju rýchlosť. And pure devotion, is best. It's not difficult. Čistá oddanosť je najlepšia, nie je to zložité. It took me 23 years to understand this. Zabralo mi to 20 rokov pochopiť toto. Theoretically. Teoreticky. I don't know how much it will take to understand this practically. Before I thought that pure devotion is very difficult. Takže neviem, koľko to sa potom zaberie prakticky a predtým ja som si myslel, že čistá oddanosť, že je to veľmi zložité. Shri Shri Thakur and Rupa Goswami, they convinced me. Shri Shri Thakur a Rupa Goswami ma presvedčili. That pure devotion is possible now. Tá čistá oddanosť je možná hneď. So we will discuss it. Because pure devotion can mean a level or it can mean a path. Takže my to budeme rozoberať ďalej. Pretože tá čistá oddanosť môže znamenať nejakú úroveň, alebo to môže znamenať cestu. What's your good Ja by name? som sa chcela, my name is Devahuti. Devotee. Ja by som sa chcela opýtať, že pre každého znamená byť oddaný niečo iné. She would like to ask it for everybody means to be devotee something different. And Takže ako sa v tom, aký balans tam udržať, že? Teda ako sa v tom orientovať. So how to V tých úrovniach. like discriminate or keep balance in these levels. yeah, pure devotion, as Prabhupada says, or liberated, it doesn't mean 3 eyes, 4 arms, or 8 legs. Čistá oddanosť alebo byť oslobodný neznamená, že 3 oči, alebo 4 ruky, alebo 4 nohy. 8 legs. It means that you do things for Krishna. To znamená, že ty robíš veci pre Krišnu. That's the main thing. And your ultimate goal is Krishna Bhakti. A to je tá hlavná vec a tvojim hlavným cieľom je Krišna Bhakti. And also the path that you believe in is also Krishna Bhakti. Čiže tá cesta, ktorú ty veríš, že tiež Krišna Bhakti. And you do everything as Krishna Bhakti. A ty robíš všetko ako Krišna Bhakti. Just these 2 decisions, Tieto dve rozhodnutia, goal Krishna Bhakti, path Krishna Bhakti. cieľ Krišna Bhakti a cesta Krišna Bhakti, You're pure devotee. tak si čistý oddaný. That's it. To je to. It doesn't mean that we have to, live in a forest, eat on dry leaves. To neznamená, že musíme žiť v lese a jesť len suché listy. It doesn't mean that you're pure or not pure. To neznamená, že ste čistí alebo nie. The goal and path. Ten cieľ a tá cesta. Okay? And everything we should do as Krishna Bhakti. No všetko by sme mali robiť ako Krišna Bhakti. In Nectar Instruction, Srila Prabhupada says that pure devotion, Bhakti doesn't mean to make things narrow. Že Nectar Prabhupada hovorí, že vlastne čistá oddanosť neznamená tie veci ako nejak okresávať alebo zužovať. And every time he gives the example, either the mic, because he speaks in the mic, A že on dá
používa napríklad či už s mikrofónom, pretože on hovorí do mikrofónu, or a dictaphone because he dictates some book. alebo s diktafónom, pretože on nahráva nejakú knihu. He says we can use everything. On hovorí, že my môžeme použiť všetko. And as an illustration, No, ako príklad alebo ilustráciu, now we will use some physical exercises teraz využijeme nejaké fyzické cvičenia. for refreshing our brain. Ako obnovenie nášho mozgu alebo osvieženie. This is a secret additional extra course. To je taký tajný ako kurz, spolukurz, ktorý bude. It's a surprise bonus. Také prekvapenie, taký bonus. We usually add to our Bhakti Shastri and Bhakti Vaibhav, we add a crash course in Tai Chi. Takže v našom Bhakti Vaibhav kurzu a v Bhakti Shastri kurzu my pridávame ešte tento Tai Chi kurz. So some of you already know. Takže niektorí z vás už to poznajú. There are 8 exercises which are common to all the schools Takže 8 cvičení, ktoré sú spoločné pre všetky školy. of Kung Fu, Wushu and Tai Chi. Kung Fu, Wushu a Tai Chi. Some variations, Sú ako tam nejaké obmeny. but the essence is the same for all these. Tá esencia ale je rovnaká pre všetkých. Says Baladev Vidyabhushan hovorí v svojom komentáre, that Krishna že Krišna is very inspired, je veľmi inšpirovaný. and he doesn't wait for Arjuna's question. A on nečaká na Arjunové otázky. Usually he waits for Arjuna to ask something, Väčšinou on čaká, kým sa Arjuna niečo spýta. but here he starts speaking himself. A tu na on sám od seba začína hovoriť. Why? Because he just ended the previous chapter with the glories of Bhakti. Pretože on ukončil predchádzajúce kapitoly so slávou Bhakti. Krishna says that this 647 Krišna hovorí, že 6.47 is a jewel that devotees carry on their necks. je drahokam, ktorý oddaní nosia na svojom krku. In Sanskrit, to know something, to know a verse by heart V sanskrite poznať verš naspamäť is called to have it in the neck, kanta. sa nazýva ako tu, že mať to v krku, proste akanta. So to carry a jewel on the neck means also you know this verse by heart. Čiže ako nosiť ten verš ako na krku, ako nosiť ten Jewel on the nosiť neck. ako drahokam na krku znamená, že to viete, ako ten verš, že to viete naspamäť. Yoginam api sarvesham adgyatenantaratmana sraddhavan bhajate yomam same yuktatamo matam. Of all yogis, my bhakta is the best. Do všetkých yoginov môj oddaný je najlepší. So Krishna is so inspired, he continues without waiting for any questions. Krišna je taký inšpirovaný, že on pokračuje bez toho, aby čakal na nejaké otázky. And in verse 2, he describes, in verse 2 and 3, he describes the glories of this knowledge. Vo verš 2 a 3 on opisuje slávu tohto poznania. He invites Arjuna, he says, Arjuna, Tatshilu, please hear. On pozýva Arjunu a hovorí mu, Arjuna, prosím, počúvaj. Because this will give you complete knowledge. Pretože to ti dá plné poznanie. You will be free from doubt. Budeš zbavený pochybností. And verse 2, more glorification. A to verš ďalší, tam je ešte viac Let us pozorovania. chant together. Spievame spolu. Jnanam deham savi jnanam idam vakshyamya seshata yad yadva neha bhuyam yad yatavyam avasishyate. I shall now declare unto you in full this knowledge, both phenomenal and luminous. This being known, nothing further shall remain for you to know. Teraz
ti bez zvyšku javne hmotné i duchovné poznanie a keď si ho osvojíš, nebude už nič, čo by si mal poznať. Did any of you dream in your childhood to find a magic stick, magic wand or some magic jewel? Čiže sníval niekto o vás v detstve, že by ste našli nejakú ako kúzelnú paličku alebo nejaký kúzelný proste kámen. I remember I read some fairy tale. Spomíname, ja som čítal nejaké rozprávky. Some boy did 3 good things in a row. Nejaký chlapec on spravil za sebou nejaké 3 dobré skutky. And a wizard came and he gave him a magic wand. A prišiel čarodej a dal mu kúzelnú paličku. And I thought, this is interesting. A ja som si pomyslel, toto je zaujímavé. So Krishna says this knowledge is like that magic wand. That if you have this, if you know this, you know everything. Krišna hovorí, že to poznanie je ako kúzelná palička, keď vieš toto, tak poznáš všetko. It has jnana and vijnana. Má to jnanu a vijnanu. And there are different translations. Sú rôzne preklady. Prabhupada translates this phenomenal and luminous. How do you have this? Hmotné i duchovné, okay. Prabhupada prekladá ako hmotné a duchovné. He uses very fancy philosophical terms. Používa veľmi také filozofické ako termíny. Phenomenal means something that you can experience. Fenomenálne znamená niečo, čo môžeš zakúšať. And luminous is something that exists, but you cannot touch it. Luminous znamená, že niečo, čo existuje, ale nemôžeš sa toho dotknúť. Das Ding an sich. Yeah, the thing in itself. Das Ding an sich. Some of you, many of you know German. Čo poznajú nemčinu, tak ako sa to nazýva? Kant, Immanuel Kant, he was speaking about numinous things. It's a philosophical term, something that is real, but you cannot touch it or taste it. Takže Immanuel Kant hovoril o tomto numinuse, niečo, čo je vlastne skutočné, ale nemôžete to pochutnať, zakúsiť alebo sa to dotknúť. Another translation is theoretical and realized knowledge. A ďalší preklad je teoretické a zrealizované poznanie. And Sri Vishnu Chakravarti gives a very beautiful commentary. Sri Vishnu Chakravarti dá veľmi pekný komentár. He says this means Aishwarya Gyan and Madhurya Gyan. Hovorí, že to znamená Aishwarya Gyan a Madhurya Gyan. So Gyana refers to just knowing that Krishna is God and you are the soul. Gyana znamená, ako sa odkazuje na to, že na to poznanie, že Krišna je Boh a vy ste duša. And Vijnana means to know that Krishna is a sweet cowherd boy. A Vijnana znamená, že Krišna je sladkým pasáčikom. He is Gopal. Je Gopal. And you are Gopali. Vy ste Gopali. You are, I know. So he is your friend. Takže on je vašim priateľom. So, in other words, it's a Madhurya Gyan. It's a knowledge with rasa. Inými slovami je to poznanie rásu. So if you learn this, you will get both kinds of knowledge. Keď sa toto naučíte, tak získate obidve typy poznania. And then verse 3, potom verš 3, some more glorification of this knowledge. Tam ešte viac ospevovania toho poznania. Famous verse. Je to známy verš. Let's chant together. Spievajme to spolu. Manushyanam sahasreshu kaśchid yatati siddhaye yadatam api siddhanam kaśchid mam vetti tattvataha. Out of many thousands among men, one may endeavor for perfection, and of those who have achieved perfection, hardly one knows me in truth. Z mnohých tisícov ľudí snad len jeden usiluje o dokonalosť a z tých, ktorí dosiahli, ma možno jediný pozná pravdivu. So Sri Vishnu Chakravarti says that again it glorifies the Madhurya Vijnana. Sri Vishnu Chakravarti hovorí, že znova to ospevuje Madhura Vijnana. That out of thousands of people, maybe one wants liberation. Z
mnohých 1000 ľudí sa len jeden usiluje o dokonalosť, len jeden usiluje o to oslobodenie. Most people don't even understand what's liberation. Väčšina ľudí dokonca nechápe, čo je to oslobodenie. They think liberation? Liberation from what? We are free. What we have to? Oni si myslia, že oslobodenie od čoho? Však my sme slobodní. It's rare to find somebody who wants some liberation. Je to ojedinelé nájsť niekoho, kto chce oslobodenie. But out of thousands of those who and millions of those who want liberation, you can rarely find someone who knows about Murlidhar, about Krishna who is playing the flute. Ale z tisícov tých, ktorí chcú oslobodenie, je ťažké nájsť čo by jedného, ktorý Krišnu pozná v tej jeho podobe, ktorý má flautu. The sweet form of the absolute. V tej sladkej podobe toho absolútneho. You know, in Bharatnatyam dance, you know how you know what's the Indian dance is a language. Ako v Bharatnatyam tanci, ten indický tanec je vlastne takým jazykom. So do you know what's the gesture for Krishna? Takže viete, aký je ten výraz pre Krišnu? The flute. Tá flauta. Murlidhar, one has Murli. Flute. Čiže Murlidhar, ten čo má Murli, flautu. So also, I just checked today how many people there are in Bratislava. Takže ja som tiež dneska si pozrel, koľko ľudí je v Bratislave. It was written there is 490,000 and something. Tam je napísané, že 490,000. And how many of them are here? Koľko z nich je tu na? And how many of them are maybe at the Harinam of our Krishna Kripa Prabhu? A koľko z nich je možno na Hariname teraz našim Krišna Kripa Prabhu? Not many. Nie veľa. Compared to 500,000. Keď to porovnáme s 500,000. Of course, we want to make everybody fortunate. Samozrejme, my chceme všetkým dať to šťastie. So, therefore, today we will probably end at 7. Preto dneska pravdepodobne skončíme o 7. So that those of us who want to join can still join the Harinam. To pre tých, ktorí chcú sa prijať tomu Harinamu, tak stále môžu ísť. By the way, can we start at 4:30 daily? A otázka je, či môžeme každý deň začínať o 4:30, či to... Today we have started at 5 because it's an auspicious time for beginning our course. Dneska sme začali o 5, pretože je to taký priaznivý čas pre začiatok nášho kurzu. But we have already started, so tomorrow we can move it to 4:30. My sme začali, ale zajtra to môžeme presunúť na 4:30. Is it okay? Keď to vyhovuje to v poriadku. Alright. So then we'll have a little more time. Takže potom budeme mať viac času. Okay, so three verses Krishna glorifies this knowledge. Takže v tých 3 veršoch Krišna ospevuje toto poznanie. And verse 4 he begins. A v 4. verši začína. And in the first 12 verses, or rather from verse 4 to 12, Od veršu 4 až po 12 he gives us three methods how we can see him all the time. dáva 3 spôsoby, ako my ho môžeme neustále vidieť. So how we can always be in touch with Krishna. Ako my vždy môžeme byť v kontakte s Krišnom. So first method is through his material and spiritual energy. Takže ten prvý spôsob je skrz jeho materiálnu a duchovnú energiu. Second method is through seeing him as the beginning, middle and end of everything. Druhý spôsob je vidieť ho ako začiatok, prostriedok a koniec všetkého. And the third method is to see him as the essence in everything. A tým tretím spôsobom je vidieť ho ako esenciou všetkého. Like tasting water, Ako chuťou vody, sound in ether, zvukom veteri and so forth. a tak ďalej. Let us chant verse 4. Takže poďme spievať verš 4. Gumira Polayu Kabram Kudirevacha Ankara Itirame Pina Prakriti Ashtada. Earth, water, fire,
air, ether, mind, intelligence, and false ego. Altogether, these 8 constitute my separated material energies. Zem, voda, oheň, vzduch, éter, mysel, inteligencia, falošné ego. Týchto 8 prvkov tvorí moje oddelené hmotné energie. So you have the whole material world in just 8 elements, in one verse. Takže máme celý hmotný svet týchto 8 prvkov v jednom verši. So why Krishna begins describing earth and water? Prečo Krišna začína opisovať zem a vodu? Why doesn't he start by saying that you know, in my innermost abode, I'm a cowherdman? Prečo nezačína hneď opisovať, že v tom mojom ako najdôvernejšom sídle ja som pasnačikom? Why does he start describing this world and earth, water? Prečo začína opisovať tento svet, zem a vodu? Like, you know, if he started describing his pastimes with the gopis, then everybody would be, you know, oh, what was it? Can I read more? What was more? Keby začal opisovať tie svoje zábavy s gopiami, tak každý by pozeral, že čo to je. But he says, no, earth, water, fire are my separated energies. A tam hovorí, nie, zem, voda, oheň sú moje oddelené energie. So why does he start with this? Prečo on s týmto začína? This close to us, we can relate to. Yes, it's close to us. Yeah, so our body is, actually, as they say, our body is 70 to 80% water. Pretože je nám to blízko, my sa k tomu môžeme vzťahovať. Pretože naše telo sa skladá z týchto prvkov, napríklad z vody sa hovoria, že aj 70% je z vody. Brain a little more. Ale mozog trochu viac. Especially some of us. Špeciálne niektorí z nás. Yeah, so it's close. Takže je nám to blízke. What else? Čo ešte, prečo? Máme s tým priamo skúsenosť. Máme Direct experience. experience. Yes, direct experience. Yes. Okay. Why else? Prečo ešte? Yeah, this is good. It's what we deal with every day. It's there. There is one more important thing why Krishna starts with earth, water. Prabhupada often says that you know, we Because should. they carry like senses, like taste and smell. This way we can engage. We can engage our senses. Okay. Yes. Je ešte jeden dôležité, prečo Prabhupada hovorí, prečo začína Krišna zem, voda a voda. Maybe on this planet Earth, there is mostly these elements are dominating, like the demigods, their bodies are More subtle. other constitution. Yeah, they dominate. Možno pretože na tejto planete sú vlastne dominujú tieto prvky, napríklad polobohovia, oni majú hmotné tela. Yes. They are everywhere. Everywhere. Yes. Sú tie prvky všade. Also, Srimad Bhagavatam, Srila Prabhupada says that we go to the 10th canto, which is the smiling face of Krishna, through the first 9 cantos. A tiež na Bhagavatam Srila Prabhupada hovorí, že máme z 10. spevu cez ostatných 9 spevov, lebo 10. spev je úsmevom Krišnu. So we need to study, it's like the school where we have to go through the first 9 grades before we can learn the material of the 10th grade. Takže je to ako v škole, musíme prejsť tých prvých 9 stupňov, aby sme sa dostali na 10. Yeah, and what is the first lesson we have to learn? A čo je tá prvá lekcia, ktorú sa musíme naučiť? We are not this body. We are not this body. Yes, we are not this body. Nie sme týmto telom, Krishna is God. Krishna is God. Yes. Krišna je Boh. Krishna is God. And Krishna is God means that, what does it mean that He is God? That He is who? Krišna je Boh, čo to znamená, že on je kým? Supreme. Supreme? Najvyšší, Enjoyer, Yes. požívateľ, controller. And controller, yes. ovládateľ. Yes. And that beautiful fact Táto prekrásna pravda means another sad reality. We are znamená not, ďalšiu nepeknú Yes. realitu. we are not
that we are not the supreme controllers. Že my nie sme tými And najvyššími we are not the ovládateľmi. supreme enjoyers. A nie sme najvyššími požívateľmi. So this is why we study first that earth, even this earth and this water and this fire inside is not ours, it's Krishna's. Čiže preto my študujeme toto ako prvé, dokonca aj táto zem, táto voda, tento oheň vnútri, nie sú naše, ale sú Krišnové. So if they are not mine, Takže keď nie sú mojimi, and so then if I don't enjoy, keď ja si ako neužívam, then it's okay, potom je to v poriadku. because it's for his enjoyment. Pretože je to pre jeho požitok. And if I cannot control something, A keď ja nemôžem niečo ovládať, it's also okay, no problem, tiež je to v poriadku. because he's the controller. Pretože on je tým ktorý to ovláda. Recently I've studied one very nice book by Craig Necker, Addictive Personality. Čiže nedávno som študoval takú peknú knihu od Craig Necker. tohto pána a nazývala sa Craig Necker, N-A-K-K-E-R, Addictive Personality. So he says that any addiction, závislá? like alcoholism, drug addiction, Závislá. To sa dá preložiť na tej knihy. he says he says that this is substance addiction or behavior addiction. Hovoril, že je tam ako buď nejaká návyklosť na niečo, nejakú vec, nejakú látku, alebo potom návyklosť nejakého ako správania. So one is like alcohol, drugs, Čiže to prvé je ako napríklad na alkohol, na drogy, tobacco. tabák. The other one is shopping, sex, TV. Ďalším je vlastne nakupovanie, sex, televízia. And there are different kinds of addiction. Sú vlastne rôzne druhy tej príslušnosti. So he says that why a person becomes addicted? Takže hovorí, že prečo tá osoba sa stáva vlastne závislou. Because these addictions are allowing us to modify our mood. Takže tieto závislosti nám umožňujú vlastne pretvárať tú našu náladu. Because normal life will go up and down, up and down. Takže ten obyčajný život je vlastne hore, dole. And this is normal. A to je ako normálne. So if you're intelligent, you accept. Takže keď ste inteligentní, tak vy to príjmete. Okay, maybe not every day I will be in ecstasy. Dobre, možno nie každý deň ja budem v extázi. But addictive personality Ale takáto závislá osoba will try to correct, improve this mood sa bude snažiť napraviť alebo vylepšiť túto náladu. either with alcohol, gambling, casino, Či už alkoholom alebo hazardom v kasíne. and by becoming addicted to that, Takže sa na tom stane ako závislou. he basically destroys his life. On tak vlastne zničí prakticky svoj život. Right? If you just feel blues one day, everybody has a blues once in a while. Keď sa cítite ako taký blues, nejaký deň ste taký smutný, proste každý raz za čas je smutný. Can anybody sing some sad blues? Môžeme zaspievať nejaký Singer? smutný blues, máme tu takého speváka. But if we become a drunkard, Ale keď sa staneme alkoholikom, then every day is bad. tak potom každý deň je zlý. Then it's a disaster. We destroy not only our lives, we destroy lives of many people. Je to katastrofa, my nezničíme len náš život, ale zničíme život veľa ľuďom. This joke about two guys coming out of a casino. Poznáte ten vtip o dvoch chlapíkoch, ktorí vychádzajú z kasína. One is in underwear, Jeden je v spodnom prádle and one is naked with a newspaper, a jeden je nahý s novinami. just covering himself. Zakrývajúc sa. So the one with newspaper says to the other one, Tak ten, čo sa zakrýva tými novinami, hovorí tomu druhému. you know, John, what I respect you for, Vieš, John, prečo ťa uznávam? you know where to stop. Ty vieš, kedy prestať.
sign of also transcendentalist, that he is not happy with this Yes, up and down. exactly. Yes, this is what Gita teaches: to be equipoised, to not identify with these ups and downs. You said that no. Sorry. Či to není ako tiež ako známkou transcendentalistu, že není spokojný s týmito výkyvmi raz hore, raz dole. Ale Purusha Prabhu hovorí, že hej, to Gita hovorí, že vlastne transcendentalist sa snaží byť vždy vyrovnaný. You said that intelligent person accept this up and down, up to some extent. Že bolo povedané, že inteligent to akceptuje to hore dole, že tam je nejaká tá zmena. Means we doesn't mean we are passive. Čiže to neznamená, že my sme pasívni or blind. alebo slepí. It means, by the way, that Nech, he says that the real solution is to surrender to the higher. He actually says God. He says to higher spiritual power, who is God. Čiže ten Necker vlastne povedal, že skutočným riešením je odovzdať sa vlastne vyššej nejakej duchovnej sile, čiže vlastne Bohu. And instead of searching for pleasure and power, namiesto ako hľadania po vlastne toho baženia po požitku a moci. we should look for meaning. My sme mali sa hľadať ako ten zmysel. The meaning means we serve. The meaning is we use our life to serve. Ten zmysel toho, že my používame svoj život, aby sme slúžili. If we are enjoyers and controllers, My sme ako tí, čo si to požívajú a tí, čo sa snažia ovládať. it's terrible news. Je to hrozná správa. It's a catastrophe. Je to katastrofa. Because if you don't enjoy for a second or don't control something, then it's being a loser. Pretože keď si neužívate niečo na sekundu alebo niečo nekontrolujete, tak potom ste loser. And you can see that people very often, the richer the country, the more suicides they commit. Vy môžete veľmi často vidieť, že čím bohatšia je krajina, tým viacej sebevraždami. Whereas if you are a servant, napríklad keď ste služobník, then you can always find meaning. takže tam môžete nájsť nejaký zmysel. You can always serve. If you are the energy of service to the Lord, then you can always, in any situation, you can serve. Môžete v hociakej situácii slúžiť ako tomu Pánovi. And then you become unaffected, uninfluenced. A potom vy sa stanete týmto neovplyvneným, nedotknutým. And that's real intelligence. To je skutočná inteligencia. And then gradually you start finding some higher pleasure. A potom postupne vy začnete nachádzať nejaké vyššie potešenie, vyššiu radosť. Hare Krišna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare. So, one little homework for you. Takže teraz malá domáca úloha pre vás. Watch yourself. Pozorujte sa. And find when your mood is going up. A zistíte, kedy tá vaša nálada stúpa. And when it goes down. Kedy klesá. And do not get carried away. Do not identify. A nenechajte sa tým uniesť, nestatožňujte sa s tým. So, in these moments, try to find what's the meaning of my life. What's the purpose of my life. V týchto okamihoch snažte sa nájsť, čo je zmyslom môjho života, aký je jeho účel. This is the meaning of surrender. Toto je ako ten zmysel toho odovzdania sa. It's a super powerful method and technique. Je to super, je to veľmi silná metóda a technika. Surrender. Odovzdať sa. Surrender means acceptance. Odovzdať sa znamená, že to príjmame. You don't. They say that stress is not an event. Hovoria, že stres není ako nejaké podujatie. Stress is resistance to events. Oni hovoria, že stres nie je nejaká udalosť, že Inner resistance. Stres je vlastne ten vnútorný vlastne odpor k tým udalostiam. When you don't want to accept, you resist. No, how can I? There was an Austrian
doctor who invented this term stress. He was very unhappy about this term. Takže bol jeden rakúsky doktor, ktorý vymyslel tento názov stres. Bol veľmi nešťastný, veľmi toho. Because he said stress does not exist. Pretože on hovoril, že stres proste neexistuje. You have misused my term. Vy ste ako zneužili môj termín. You know, if there is no stress, there is no life. Hovoril, že keď nie je stres, tak nie je život. Stress is bad only when you don't accept it. Stres je zlý, iba keď niečo nepríjmate. And, you know, they say what anger is a hope for a better past. Povedal, že hnev je nádej na lepšiu minulosť. Anger is a hope for a better past. Hnev je nádej For better past? Past. na lepšiu minulosť. It's actually stupid. Je to hlúpe. It's already past. Je to ako už, proste to je minulosťou. It already happened. Už sa to stalo. You cannot unhappen it. Vy to nemôžete odčiniť. Yeah? It's already there. Už sa to stalo. Now you have to see what you can do with what is there. No, teraz vy musíte ako zistiť, čo môžete robiť s tým, čo tu je. But we spend decades, sometimes people spend centuries. We have whole countries spend centuries. Oh, you know, this 200 years ago, only if we did this. Why we did this? If only if we did, only if it was like that. My vidíme, že niekedy ako strávime 10 ročia, alebo niektoré krajiny aj 200 rokov a rozmýšľajú o tom, že keby my sme toto tam urobili inakšie. And suffer. People suffer. Oh, why did we do this? Oh, why did this happen to us? A ľudia trpia, že prečo sa to spravilo, prečo sa toto stalo nám. And they suffer for nothing. No, oni trpia vlastne pre nič. It's like walking backwards, you know. Je to ako chodiť dozadu. You walk and you always look. Ako idete a vy sa pozeráte dozadu. You cannot. Manida Prabhu, he maybe. We know him. He's coming here. Yeah, he gave one class. He's saying it's like driving and always looking back. You know, what happened there? Oh, what did he do there? Why did he? Oh, what? Manida Prabhu vraví, že to je ako šoferovať a vlastne či sa obzerať späť, že čo tam on robil, prečo to spravil. And cursing and Preklína tam niekoho. But it's already there. Ale proste už je to tam za nami. If I do like this, you know, the next pole will be mine. Keď to urobím akože normálne, tak potom to ďalšie pole. Keď tak budeme robiť, tak nabúrame do najvyššej značky. So, the surrender means acceptance. Odovzdanie znamená, že niečo príjmeme. And then we see what is the higher meaning and what I can do. A potom ako vidíme, že aký je tam ten vyšší zmysel a čo ja môžem robiť. Because we are not controllers and enjoyers. Pretože my nie sme ovládateľmi a tými požívateľmi. And we are not the body. Nie sme týmto telom. Who agrees that we are not the body? To súhlasí s tým, že my nie sme toto telo. Okay. Who agrees that we are not young? To súhlasí, že my nie sme mladí. Who agrees that we are not men? To súhlasí s tým, že my nie sme... Who agrees that we are not feminine? To súhlasí s tým, že nie sme ženy. It's easy to agree in general, I'm not the body. Je to ako jednoduché, s tým ako vo všeobecnosti súhlasí, že nie som toto telo. But the devil is in the details. Ale akože ten háčik je v tom detaile. Yeah. So you can, let's read verse 5. Čítame si verš 5. Aparayami tastvannam prakriti vidime param jiva bhutam abhaho vidaritam dharate jagat
Besides these almighty armed Arjuna, there is another superior energy of mind, which comprises the living entities who are exploiting the resources of this material inferior nature. Ale vec o bojovných mocných páži, že okrem tejto nižšej energie mám ešte inú, vyššiu energiu, zahrňajúcu živé bytosti, ktoré vykoristujú zdroje hmotné nižšej prírody. So, we are not this body. Takže my nie sme týmto telom. And so, homework for you. Please write down 20 your 20 favorite identifications. Takže tá vaša domáca úloha je, že napíšte si 20 tých vašich obľúbených ako sa stotožnení. I'm intelligent. Ja som inteligentný. Or I don't understand anything, I'm foolish. Alebo že ja nechápem ničom, ja som hlupák. I'm an enjoyer. Ja som požívateľ. I'm a victim. Ja som obeťou. Whatever, you know. Your favorite identification. They can be positive or negative. Čokoľvek vaše nejaké obľúbené sa stotožnenia sa s nejakým označením, môže byť aj pozitívne aj negatívne. Okay? Clear? Je to jasné? And tomorrow we'll discuss. So, we are Krishna Das and Krishna Das. And we are not the controller and we are not the enjoyer. We are servants. If we understand this, we will be free from the blues. There is a beautiful verse from the 10th canto here, quoted in the purport. Je to prekrásny verš, citovaný z 10. verša. And it's a very difficult meter. Má to veľmi zložité vlastne, to zložité spieva. I could never chant it, I never was able to chant, this is... Nebol schopný nikdy spievať. But Narayani Mataji, our teacher in VHE, Prabhupada disciple, you know her. She was here. Narayani Mataji, naša učiteľka vo Vihere, teda bola. She learned all the traditional meters from traditional Bengali pandits. Ona sa naučila všetky tie tradičné melódie od tých bengalských panditov. So she has taught me. Takže ona ma naučila. Because without this melody, it's very difficult. Bez tejto melódie je to veľmi ťažké. Aparimita dhruva stanobrito yadi sarvagatas tarhina shasyate iniyamo dhruvani taratha ajanichayan mayan tadavimuchyaniyan tribhavet samamano janatam yadamatam matadushthataya. It's a very tricky, it's very difficult meter. Taká záľudná melódia. And let me read the translation. O najväčší večný. Keby vtelené živé bytosti boli večné a všade prítomné, ako ty, neboli by pod tvojou nadvládou. Keďže sú však nepatrnými zlomkami tvojej energie, sú podriadené tvojej zvrchovanej moci. Ozajstné vyslobodenie teda znamená, že živé bytosti sa odovzdajú do tvojich rúk a to im prinesie veľké šťastie. Len v tomto prírodzenom postavení sa môžu stať vládcami. Dokiaľ myslíme, že sme vládci, nismo vládci. Sme podvládni? Ovládaní. Len v tomto, len keď myslíme, da nismo vládci. Môžeme stať vládcami. Very tricky. Keď si myslíme, že nie sme vládcami, tak vtedy sa môžeme stať vládcami. Ovládateľmi. Ľudia s obmedzenými znalosťami, ktorí
obhájujú monistickú teóriu, že Boh a živé bytosti sú si po všetkých stánkach rovní, sú v skutočnosti pod vplyvom zlého a nečistého názoru. Very beautiful verse from personified Vedas. Pekný verš od osobnených ved. So you can watch yourself. Vy môžete sa sledovať. Hopefully not, but maybe something will be not to your liking. Takže snáď nie, ale možno niečo sa vám nebude páčiť. Till tomorrow's lecture. Do zajtrajšej lekcie. So then you can remember that everything is passing. Takže potom si môžete rozpomenúť, že všetko vlastne ide ďalej. And the goal of life is not to be the enjoyer or controller. Tým cieľom života není byť ovládateľ, alebo vlastne ten požívateľ. But a servant. Ale služobník. In whichever way Krishna wants. V akom spôsobe, ktorý Krišna chce. They had some other study. Tiež bola aj nejaká iná štúdia. They had people who went through some trauma. Boli tam ľudia, ktorí si prešli cez nejakú traumu. And they had them getting psychotherapy for years. A oni ako im robili psychoterapiu po roky. But after all these years, they still suffered. Ale po týchto všetkých rokoch oni stále trpeli. And then the other approach was to give people just four sessions for 15 minutes. They had to write what could be the meaning of that traumatic event. Potom ďalší prístup bol, že boli 4 sedenia o 15 minútach. Títo ľudia mali napísať, že aký má byť zmysel vlastne týchto vlastne tých protitraumatických cvičení. Tej traumy. Aký bol zmysel tej traumy, že sa nestalo? Aký bol zmysel tej traumy, že sa nestalo. And just after 4 sessions, people felt relief. Už len po tých 4 sedeniach tí ľudia sa cítili oslobodení od toho. When they found meaning, they became free from suffering. Keď našli zmysel tej traumy svojej, tak boli oslobodení od toho utrpenia. This is the highest suffering, lack of meaning. Takže toto je to najväčšie utrpenie, že vlastne nechápeme tomu zmysel, prečo. This is the biggest torture. Torture means they do something with no meaning. To je to najväčšie týranie. To znamená, že they force people, like in concentration camps, they force people to do meaningless things. Že oni napríklad v koncentračných táboroch, že oni nutili ľudí robiť veci, bez ktoré nemajú žiaden zmysel. Or in prisons, when they abuse somebody, they do something meaningless. Alebo vo väzení, keď niekoho zneužijú, oni robia niečo, čo nemá ako zmysel. But if you see a meaning, if you see a meaning of something, then suffering is no longer suffering. Ale keď vidíte v niečom zmysel, tak to utrpenie už nie je viac utrpením. It's an austerity. To je vlastne odekanie. It's a sacrifice. Je to obeť. Like a mother or a father, they are raising a child. It's very austere. Ako matka alebo otec, oni vychovajú dieťa a to je veľmi odriekavé. In the Vedas it says that children cannot repay the parents. V Vedách sa hovorí, že deti nemôžu splatiť ten dlh, ktorý majú voči svojim rodičom. How many hours the parents sacrificed of sleep or work? Koľko vlastne hodín tí rodičia obetovali toho spánku a práce pre tie deti. So the Veda says the only way you can repay the parents Vedy hovoria, že jediným spôsobom, ako splatiť svojim rodičom, is to have your own children. Je mať svoje vlastné deti. Sounds like a revenge, right? Ako odplata, nie? But or you become a renunciate and you serve the whole world. Stanete vlastne takým odrekavcom a odriekate si všetko a slúžite vlastne celému svetu. Still serve. You have to serve and sacrifice. Ale stále vlastne vy slúžite a musíte robiť tú obeť. So when there is a meaning, then difficulty is no longer a suffering. It's
a labor of love. Takže keď tam je nejaký zmysel, tak potom už tie problémy nie sú ďalej utrpením, ale stáva sa to bremenom lásky. This is why it's very spiritual to have a diary. To je ako veľmi duchovné mať nejaký denníček. Just for yourself. You don't have to give it to others. Just you can put a password on it or something. Just for yourself. Akože len pre seba nemusíte dodať druhým, ako môžete si dodať nejaký kód. You can see Srila Prabhupada always kept a diary. Môžete vidieť, že Srila Prabhupada má vždy denníček. And it helps you to see some, to get a perspective on your life. Pomôže vám to vlastne získať nejakú perspektívu nad svojím životom. You had a question? Chcem sa spýtať, že keď nejaká situácia nevieme si vysvetliť nejakým spôsobom, že ako tedy reagovať. So, if there is, So your task is to find meaning. Takže tedy je to tvojou úlohou nájsť tam nejaký zmysel. And for a devotee, it's very easy. Pre oddaného je to veľmi jednoduché. Because we understand we are servants. Pretože my rozumieme, že my sme služobníci. So therefore, a devotee can even change the past. A preto oddaný dokonca on môže zmeniť aj minulosť. You know, even if I did something stupid before, dokonca keď som urobil nejakú hlúposť predtým, now I can offer it to Krishna. teraz to môžem ponúknuť Krišnovi. I can say, Krishna, that was stupid, I'm sorry, but at least it made it in such a way that I have come to bhakti. Takže Krišna ma prepáč, že som spravil nejakú sprostosť, ale aspoň sa to stalo takým nejakým spôsobom, že ma to ako spravilo, že som prišiel k bhakti. So please accept this as just a step on the path to you. Takže prosím ťa, príjmi toto, že to bol ako krok na ceste k tebe. Just some experience which helped me to come closer. To bola nejaká skúsenosť, ktorá mi pomohla sa k tebe priblížiť. And so our task is to see what is the lesson. Takže našou úlohou je vidieť, čo je vlastne tou lekciou v tom. Maybe something teaches me tolerance. Možno ma niečo učí tolerancii. Maybe something teaches me detachment. Niečo ma možno učí vlastne toho odpútanosti. And usually, 99.9% of the lessons väčšinou 99,9% lekcií, that we get in our life, ktoré dostaneme v našom živote, is that I am not the enjoyer, I am not the controller. Ja som tu nie ten používateľ a ten ovládateľ. That is the main two lessons. To sú tie hlavné dve lekcie. Is it okay? K tomu utrpeniu Bhagavad Gita 4.36. So according to this suffering Bhagavad Gita 4.36. Aj keby si bol pokladaný za najhriešnejšieho z hriešníkov, na lodi poznania prekonáš oceán utrpenia a Šrímad Bhagavatam 4.24.75. Tak si je Bhagavatam 4.24.70. Spomedzi všetkých vymožeností, ktoré je možné získať v hmotnom svete, najvyšším je poznanie. Ja understand. Rozumiem. Rozumiem. Ako? Rozumiem. Ja? Spomedzi všetkých vymožeností, ktoré je možné získať v hmotnom svete, najvyšším je poznanie, lebo jediná ľudí poznania je možné prekonať oceán nevedomostí, ktorý je inak neprekonateľný. Yes, this is to je lekcia všetkých lekcií. Ďakujem. You say that surrender is acceptance, so, but it does not mean that we do not act. Yeah, so this is the first lesson which is so difficult to grasp. Materially, we think, okay, I can, like in that joke that the guy comes to get a job and they ask, what can you do? Yes, I can dig. But okay, what else can you do? I can stop digging. So these are two options we know, I can dig, I can not dig. But, yeah, sorry. Čiže otázka bola, že Purusha pravil, že vlastne to odovzdanie sa znamená, že to príjmeme, ale že nie je tak, že to podporuje. Že neznamená to, že nebudeme jednať, len príjmame všetko, ako ktorých sme za. Ale Purusha Prabhu hovorí, že
Vlastne to je znova ten príklad, že ako keď príde muž do zamestnania, on hovorí, sa ho pýtajú, čo ty vieš robiť, a on hovorí, že ja viem kopať. A sa pýta ešte, že čo ešte vieš robiť, a on hovorí, že ja viem ešte prestať kopať. Nekopať. So it was actually Arjuna's problem. To bol v skutočnosti Arjunov problém. This is mistake number 1 on the spiritual path. Takže to je také ako taká chyba číslo 1 na tej duchovnej ceste. Arjuna could fight. Arjuna mohol bojovať. And then he said, Krishna, I don't want the kingdom. On povedal, že Krišna, ja nechcem kráľovstvo, I don't want karma. nechcem karmu, So I will not fight. takže nebudem bojovať. I surrender, but I will not fight. Ja sa odovzdávam, ale nebudem bojovať. So Krishna tells Arjuna that you cannot be free from karma by not fighting. A Krišna hovorí Arjunovi, ty sa nemôžeš oslobodiť od karmy tým, že nebudeš bojovať. And this is the paradox of yoga. A to je paradox tej jogy. Work without working. Pracovať bez tej práce. It takes us sometimes many years to understand that yoga doesn't mean stop working. Niekedy tu zabere veľa rokov pochopiť, že yoga neznamená konať. Prestať konať. So Krishna tells Arjuna, karmani vadikaraste ma phalesho velachana ma karma phalaheturbur mate goes to akarmani. He says, your level is to work. Krišna hovorí, že tvoja úroveň je, že musíš pracovať. But you have no right for fruits. Ale nemáš právo na tie plody. But if the fruits come, Ale keď tie plody prídu, don't think they are yours. nemyslí si, že sú tvoje. But don't stop working. Neprestávať pracovať. So materially you say, okay, so I don't want to work. No, it's my life. Okay, I will work. Materiálne môžete povedať, že ja nechcem pracovať. Nie, ty musíš pracovať, pretože nie, ja musím pracovať, pretože je to akože to, čo musím robiť, tak idem robiť. So okay, I will work. So then the fruits come. Takže pracujem a potom príde nejaké plody z toho. So I work. Whose fruits are they? Ja som pracoval, ako sú to plody teda. Mine. Nie sú moje. He says, no, they are not yours. You should. Krišna hovorí, nie sú tvoje. Oh, they are not mine. Okay, then I don't work. Dobre, také nie sú moje, tak potom nebudem ani pracovať. Yeah? So Krishna said, no, but you keep working. Krišna hovorí, nie, ty ďalej pracuj. Because it's the same material mentality. Čiže to je tá istá materiálna mentalita. If I renounce work because I don't want fruits, Keď ja sa ako vzdám tej práce, pretože nechcem tie plody, it means it's a material mentality. znamená, že to je hmotná mentalita. Because I still think that work is for giving me my enjoyable fruits. Ja si stále myslím, že tá práca je, aby dávala mne to požadateľné ovocie. So if no fruits, then why work? Čiže potom, keď ako nemám mať to tie plody z toho, tak potom prečo pracovať? But yoga means no, do the duty, do your duties, but be detached. Ale yoga znamená, vykonávajte svoje povinnosti, ale buď odpútaní. So in yoga it's very tricky. V tej joge je to také veľmi záľudné. Karma yoga. Karma yoga. But that's the first level. Ale to je prvá úroveň. It's the first grade in the school. To je ten prvý stupeň tej školy. To learn that. That's why you can see that Buddhism, yoga, and they take so much time. Tu môžete vidieť, že yoga a buddhizmus, že to zoberie veľa času. I was Vajrayana Buddhist before Krishna consciousness. Som bol Vajrayana buddhista pred Krišna vedomím. And in these Vajrayana books it said that before you reach nirvana, it usually takes about 200 lives. V Vajrayana knihách sa píše, že predtým, než dosiahnete nirvánu, tak to zaberie asi 200 životov. Immediately. Be prepared. About 200 lives. Hneď to tam píše, buďte pripravení, 200 životov asi. Because, it's so difficult to balance, work but not work, you have to keep such a balance. Pretože je také ťažké vlastne ako vyrovnať, že práca a nepracovať. But for a devotee, it's natural, because you serve for Krishna's pleasure. Ale povedané je to prirodzené, pretože vy slúžite pre Krišnové potešenie. So you act, but you're not the controller and the enjoyer, you act for Krishna. Takže ty konáš, ale ty nie si vlastne ten požívateľ a ovládateľ, ty konáš pre Krišnu. At least theoretically, it's
right? Aspoň teoreticky je to jednoduché. For example, something terrible happens to us. So what's better, just to say it's Krishna's mercy I'm accepting, or also to try to find some remedy for the bad situation? Both. Both. Oh, yeah. Že či teda, ako napríklad, keď sa nám stane niečo ako hrozné, že či to máme len príjmať, že ako je to Krišnova milosť, alebo zároveň ako sme oprávnení aj snažiť sa zvrátiť ten osud, alebo nejak ako hľadať nejaké prostriedky na vyriešenie tej situácie. We should always find how everything is Krishna's mercy. Takže my by sme vždy mali nájsť vo všetkom, ako to je Krišnovou milosťou. It's the first step. To je prvý krok. And together with this, we do what we can. A spolu s týmto my robíme, čo môžeme. So we have the right, as a devotee, it's not... It's a duty. We help Krishna. Takže máme to právo ako oddaní. We help Krishna. It's a duty. We help Krishna to help us. Takže my pomáhame Krišnovi, aby on pomohol nám. Right? Arjuna didn't sit, Otherwise, we would just expect that he's serving us. Yes, like, please yes, serve me and fix my situation. Arjuna didn't sit in the chariot and just smoke marijuana or something. Arjuna proste len nesedel ako na tom voze a nefačil tam marihuanu. Universal form, you do everything. Univerzálna podoba, ty sprav všetko. No, he was fighting morning till night. Also in night. Vlastne bojoval od rána do večera, dokonca aj v noci. But for Krishna. Ale pre Krišnu. Like the last story for today, Radha Maharaj says he was sleeping in Varshana. Do you remember this story? Yes. Posledný príbeh pre dnešný deň, Radha Maharaj vravel, ako vlastne spal v noci na Varšane. And the Baba, and they sleep outside because it's hot. Spali vonku, pretože tam bolo teplo. And the Baba lies down on this little bed and takes some stick, little stick. A tam nejaký baba si ľahol vedľa na posteľ a zobral si takú malú palicu. And in the village they said that there is a man-eating tiger roaming around. A v dedine povedali, že je tam nejaký človek, ktorý je tiger. Ľudožravý tiger, ktorý práve sa tam blíži. Naopak, je tam vlastne tiger, ľudožravý. sa tam blíži. So, crazy tiger.